čas detí do dokrúčky, ktoré tak krásne zborovo a prirodzene rozprávajú. Ale poďme teraz s týmto účinkujúcim, ktorý už stojí na pódiu. Paľo Habera, Team IMT Smile a Jana Kiršner, to všetko sú interpreti, s ktorými už spolupracovali členovia tejto skupiny. Hovorím o skupine Stereo, ktorá pred 5 rokmi vydala zatiaľ posledný alebo ostatný album a dnes sa vracajú práve s piesňou Niekde medzi tým. Stereo! Nebo s peklom tajné zápasy. Niekde medzi tým niekto stráca síl. Niekde medzi tým ľudia vedú márne zápasy. Medzi tým, kým ty kľudne spíš, ja cítim, že mám dosť síl na tých pár chvíľ, čo život trvá. Ja cítim, že mám dosť síl na tých pár chvíľ, prežiť ho znova. Medzi tým nikto sa nás na nič nepýta. Niekde medzi tým je pravda ukrytá. Ja cítim, že mám dosť síl na tých pár chvíľ, čo život trvá. Ja cítim, že mám dosť síl na tých pár chvíľ, prežiť ho znova. Ja cítim, že mám dosť síl. Ja cítim, že mám dosť síl. To boli Stereo so skladbou Niekde medzi tým. Hlasujte za túto.